Takže čaute ľudia, dneska si po dlhom čase urobíme ochutnávku. Nielen tak ledajakú ochutnávku, máme tu UFC Prime, dal som ho ochladiť. Takže by mal byť úplne aktuálne dobrý. To je debilné slovo, ale to je jedno. To vyzerá akože úplne akože 300, neviem čo znamená, napíšte do komentárov. Prime, ako som hovoril. Zozadu nejaké chujoviny, to si môžete prečítať, ale to nikoho nezajíma. A potom vzadu niečo takéto. Ale každého zaujíma chuť. A to aj mňa. Myslím si, že to bude nejaká chuť ako klasický Prime. Myslím si, že to nebude nejaké proste zaujímavé, ale kvôli fľaške som si to kúpil. Lebo proste pekná fľaška. Milujem UFC, MMA, Octagon, thajský box. Proste super. Môžeme ísť na to. Má to 500 ml, takže možno to bude dobré, dúfam. Za tie peniaze. Stalo to 5 €. Je tu dosť pekné to zlaté písmo, strašne sa mi to ľúbi, lebo to tak leskne. Vidíte. Snáď ma to nesklame, keďže to je UFC. No poznám tam veľa fighterov. Takže ideme, prvé čo ideme urobiť, ideme to otvoriť. Akože skúsime sound effects, na to bude nejaké zaujímavé. To nejde otvoriť ľudia. To je tak strašne tvrdé. Ja sa budem musieť ísť prekliešte tady ti. Ja si musím späť, to nedám. Zobral som si handru, snad to pôjde, chápať. Ja sa toho fakt chcem napiť. No ja sa na to môžem vys... Dobre, konečne. Ježiš. No je to tam až doplná, to je choré akože, ale akože... No dobre, je to strašne náplno, môžeme ísť na to. 3, 2, 1. To chuť poznám. Áno, to sladidlo je klasický Prime. Neviem, trochu mi to pripomína Blue Raspberry. No nejaký Prime to je určite. Ale trochu tam nejaká minerálka a vinér. Nie, vinér trochu. Ale nejaký Prime mi to pripomína. Ja si neviem, to bude Blue Raspberry alebo... to bude Blue Raspberry. Či, neviem. Napíšte do komentárov, ktorý vám to najviac pripomína. Takže, to bude koniec videa, ja si tento Prime dopijem. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko!